Strašne sa to dneska si tam nového videa spolu s dvoma hostiami. Zatiaľ iba jeden, druhý ešte príde, neviem kde je. Takže a v dnešnom videu budeme hrať Phasmophobia! Załoži? Jdem střílet, ne? Ne, jdem točit video. Tak ideme točiť video. To je trochu to. No dobré, nevadí. Takže v dnešnom videu si zahráme Phasmophobia. Toho roka ja hororky absolútne vôbec neviem hrať. Títo páni tu budú so mnou, budú mi pomáhať. Yes sir. Ešte by sme mohli vybrať. Takže to bude zaujímavé. A jelikož já se mega bojím, takže... Ale jsem dobrý, že to... Mega bojím. Dobre, zoberieme si baterku, zoberieme si toto, aby sme sa mohli s tým duchom rozprávať a ešte toto, aby sme mohli merať, že to vlastne je. Tak čo vám to je strašne veľké. Aha, to má ešte dve poschodia opraté. Počkaj, nechcem to rozprávať. No. Dobre. Tak si dáme novu, dáme si Crafton Farmhouse. To už by mala byť troška menšia mapa. A sami už tam mali aspoň niečo na jedno. A znamená, že to nebude proste taký nudný duch, čo sa s nami ani vyprávať nebude a potom raz zapneš školské zvonenie, z čoho sa ešte aj poteším. Dávno aj 5 test do školy. Počkaj, lebo toto asi nefunguje, lebo nemám zapnutý poradne ten mikrofón. Či máme? Počkajte, zapneme mikrofón. Teraz by to malo fungovať. No počkaj, namiesto knižky si zoberieme Spirit Box. Ok. 2 minútky. Dobre, poďme. Ečko. Akože to celkom vyzerá strašne, nie? Hej. Hej, tady jsou ty porostky, ne? Hej, počkaj, nie. Nie, to je on budú vnútri. Počkaj, ešte sa môžeme ísť pozrieť, že kde sú. Starý, mne by zaujímalo, prečo nenahrávaš mikrofón. Akože nahrávam. Nejde ti žiaden control thing alebo to. Tak jo. Pozri obrázko. Ja akože, že to mám vyššie. To musím, počkať, to musím posunúť, ja počkaj, ok? Máš. Posuniem a už ide, vidíš? Mikrofón, aux. Už nebude ten zvuk taký hociaký, pretože je väčšinou rozhodnú s sluchátkami. Ty vole, koukejte na obrázek. Kde? Vpravo. Aha. More, čo tam poutáča? Čo budem asi vedieť sa... Čo to má tak okolo, nevíš? YouTube. A YouTube mám, veriť YouTube. Čož? A tam jako budou nás vyskakovat, nebo? Akože duch nás proste bude strašiť. A my máme proste zistiť, že čo to je za typ ducha. To je pojď ten, něco. Tak počkaj, vedme skúsime. Are you here? Where are you? Who are you? Where are you? You are a fucking bitch! Ty vole, to nehovor. Počkaj, kde to máme nastavené? Máme to tu vôbec dobre nastavené, že to akože vie. Aha, máme push to talk. Hello, where are you? Where are you, my friend? Are you there? Are you angry? No. Where are you? Počkaj, pozrieme sa, jak sa volá chalan. Overview. Fantom, ne? Jennifer. Jennifer Lavender. People who are alone. No my sme tu akože sami, hej? Dobre, sereme to tam. Dej ten, Uj, pardon, uši. ten druhý, ne? Přístroj. Ale akože ešte by nás nemala strašiť, lebo ešte neubiehla tá časomiera. Možná, že jo. Nie, ešte neubiehla to ešte, tak poviem, ešte 30 sekúnd máme. Ale chcelo by sa to akože dostať na druhé poschodie, lebo tam podáme budú tie poistky isto. Teď už se dostal bojím, hele. Odpravdu, že Akože aj ja. A ešte horšie to je proste hrať proste večer sám s nikým, lebo chápem, sme aspoň traja. no jo, jo. A ešte trošku večer o polnoci som to možno raz točil, ale mal som tam zlý zvuk. Som, že teraz už je zlý zvuk, tak pôjde. Chladnička. Když se tady máš gas, tak když tak popálíš. A isto. Ja neviem, akože či úplne duchovia horia. No. No akože možno. Aha, tu sú schody, dobre, poďme. Tu budú dať možno tie poistky. Budem tam.
som to párkrát hral akože s kamarátom a to bola akože mega sranda, vieš to s ním hrali, sme si robili, až sme hrali proste s ľuďmi ostatnými a proste robili sme si z nich srandu, to bola akože sranda, vieš, že sme trochu... Dik! More! Vola. Oj! Paradáka. Zľahol na A isku tam toho bol obrazu. coach? Tam bol coach? Hej, vidím. Toto bude nejaký zakliatý item alebo čo, ale tohoto som sa strašne Že zľakol. jo. Paranormální nie. Ty vole. Hej, teď pojď ten. Počkajte, poďme hrať MF-ko. Byli to vec. A proste som to hral s ním a proste to bola úplná pohoda. A tu znova tento oný. To je zatím myslím. Tu znova, Co to bylo? tuto bude podľa mňa, tu bude nejaká kolíska a tam keď dáme, je tu kolíska. Jaká koliska? Toto je kolíska. Počkaj, možno keď tam dáme ešte toho medveďa, čo tam bol predtým, tak možno sa dá čo stane. Jo, Možno jako to Granny. Asi hej. A počkaj, to tu hodíme a ideme si potom tento. Potom na item. Počkaj, kde to bolo? Tu. V kopalně. Hej, koľko? Dobre, akože zoberieme. More je to také otravné, keď sa mi preje tá myška. Se bojím. Ja tiež troška. Praškodný, ty vole, som sa zľakol, som to vyťahol. Hop. Dva mackovia. Čo sa má povedať? Macku. Počkaj, teraz sa uvedí, čo opýtam. Are you angry? Where are you? Are you behind me? Oh shit! To bude možno iba event. Srejte na videa. To bude možno iba event. To bol iba event. Dobre, to bol iba event. Jak event vole. To bude, lebo buď máš hunt a hunt proste ťa chce zabiť, alebo máš potom event a event proste iba sa ti začne striať do a možno sa ti iba zjaví a dá čo zhodí. OK, ty kokos, dal som skoro, chytil som infarkt. Ty jsi řekl, are you behind me a kámo capek Bráško, začal isto. blikat. Ale aha, akože tá aktivita tam bola na 5 a predtým sme mali možno na 8 a nič sa nedialo proste. Čo za pár zvonenie maximálne. OK. Čo to ešte také máme? Čo si zoberieme? Kamerku si zoberieme. Ok. Para kamera. Si vole, jsem se zlakol. To sa tiež ľako. Jdeš. Strašne. Dobročka, teraz musíme nájsť vlastne tú izbu, ktorú akože on rád obýva, práve na to bude tak veľká, viete. Alebo tam, podľa mňa, kvôli tomu, že sme tam dali tento. Toho Macka, to bude podľa mňa táto izba. Počkaj, toto je ešte raz, to je on či ona? Jennifer Lavender, to bude ona, to bude možno nejaké dieťa, alebo čo ja viem. Dick, čuli ste to? Zamkla. Poď otvárať dvere. To si bol ty, To Andrea. som ja, to som nebol, ja som otváral dvere. A jak si asi bol chvíľu? Ja to už som mal otvorené dvere. Počkaj, to dáme dať kamerku. Oh shit, co to je? To je tá voodoo. Dudu. Počkej, tak Počkaj, toto tam ešte dáme, Oh, shit. to sa práve isto čo stane. Oh shit, to je creeper. To už neviem, čo to je, pomoc, mama, pomoc, ja neviem, kade mám ísť, pomoc. Mama! Hore, to čo je? oh shit, To čo je? Skywalker. To čo bolo? já jsem to viděl, tak Já to postavička neviděl. malá. More, Hej, běž do toho auta. To byl More, to čo bolo? Skywalker nějaký malej. Ty kokos. Dobre, počkaj, kde je? Toto budeme skúsiť namerať. Nameráme na čo? Asi nie. Tak ne. A to podľa mňa bude isto tá izba. To je podľa mňa ono. Čo si volá, ja som dosral. Já jsem se dostal. Where are you? Řekni are you behind me. Are you angry? In which room are you? Dobre, kašle. Zoberieme si niečo ďalšie. No, už ubehla časomera, tak to bude o mnoho väčšia sranda, jak v tej škole. V tej škole to bude malo... Ukaž, koukej. Tam. Vieš? No akože riadna koľko na 6 dokonca. Zoberieme teplomer, tuto necháme tu toto, ktorú sme nič nenamerali a zoberieme si... Ktorú sme tiež nič nenamerali, takže zoberieme si knížku a zoberieme si teplomer a odmeráme, či tam je akože malá... Či to je akože pod nulou, či tam sú pod nulou tie teploty. Bo ak aj tak to budeme mať ďalší evidence potom. Ok, teraz keď ja sa ešte... Máš tu kameru? Akú kameru? No, Tá je hore, tu som hore nehal, Počkaj, bo poďme sa tam teraz ako pozrieť, rovno na tú kameru, cez vo vane. Môžeme akože pozerať. Co tam za čo mi deje náhodou. Okay. Akože aktivita zatiaľ na nule. Ale môžeme sa pozrieť. Počkaj, swap. Dobre, to je tá naša kamerka.
Ide sa tam dačo? Nekalé? Ale tu sa dačo. Čo to je ako, že to by asi nejaká podľa. Poďme sa tam ešte pozrieť. Nechápem ľudí, čo ľudia proste hrajú proste na pohodu. Na pohodu. No, sami možno ešte chápem, vieš, ale neviem, proste s kamarátmi. Alebo nie akože s kamarátmi, ale proste tak, že sami si proste zapnú multiplayer a proste grindia. To sa nedá grindiť. Akože, že proste tie levely a tak. Proste sa potom bojíš asi rád, že dačo že si živý ešte. Ok, takže voodoo panenku už tam nehádžeme radšej. Ukáž, kde máme tú kamerku? Tam na stole. Dobre, ukáž. Nameráme nízke teploty, no akože ide to dole. Ide to dole, podľa mňa budú nízke teploty. Musí to byť pod nulou a môžeme dať freezing temperatures. Dáš? No, more! Co? Počuj si to? Tak to zatvoril, Jo, ja otvoril dvore. More, chcem zatvárať dvore. Ide to dole. Jo, daj, pomalu. Pomaličky, ale ide. Ono to zastaví a potom to troška ide vyššie, ale potom ide to ešte nižšie potom. Musíš pokračovať. Predtým. Počkaj, čo by ste to? More! Oh shit! Oh shit! Mama! Oh shit! To si nikto nesmal. Zastým. Nie. Nie! Dobre, aspoň sme ho nevideli, ako zabil. More, kto to bol? Jak vyzerala? Co to je? Staré? Aha, my. Anča nejaká. Oh shit. Možno to ešte pustí, nie? A tak nie. Tak mám mŕtvy. A co to je? To je naša mŕtvola. Aha. GG. Tak nič, takže... Jeden duch sa nám ani neobjavil, druhý duch nás zjedol, takže za mňa je to celkom úspech. Aspoň sme zahovali pri tomto videu. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Yes. A dajte like, odber na toto video, keďže nám stačí iba jeden odberateľ, do 40 odberateľov. A bude stream. A bude stream, ale stream bude možno aj skôr, jak to nedáte. Takže vidíme sa u ďalšieho videa a čaute! Čus! Čus.